Najskôr ty utiekáš, potom on utieká. Dovolte mi, aby som sa vám predstavil. Som Matej, ja som alkoholik, chorobný onanista, masturbátor, mám rád hentai porno. Toto je moja kamarátka, ktorá nechce ísť na obraz. Tu je Lenka, naša režisérka. Ja chcem ísť na obraz. A.k.a. Ja Quentin Tarantino. Herečka. Tu mám budúcu herečku. No čo, ideme? Dobre, hraj čo chceš, to je jedno, Maťo. Môžem hrať, čo chcem? Ale skôr dom. Počas celého filmu na mne bolo páchané násilie. Možno? Možno. Bolo pokaz. Pozánky, ja viem.